Takže čaute ľudia, ja som Kiko a dneska si zahráme Minecraft a budeme odpaľovať rôzne lucky bloky. Stiahol som s takým mod, tak uvidíme. OK. Spawnol som sa, no toto bude dobré odpalisko. Takže teraz, keď vyhľadám TNT, no, mám tu plno rôznych TNT. Tak začneme s klasickým, ja si ešte dám Flint and Steel. Tak, klasické TNT, každý poznáme. No, nič zaujímavé, skúsime ešte takto 3 naraz. Čo to urobí? No, aspoň bloky. No ale to je nuda, nie? Dáme si nejaké iné, tak dáme si trebárs Lucky TNT. OK, zapalím to. A čo to? Aha, na mňa spadla kovadlina. Mám keratív, takže mi to nič nebere. Dobre, to bolo tiež nudné. OK, Ultra TNT, to vyzerá nejaké silné, to si necháme na koniec. Lava TNT. Skúsime. OK, podľa mňa to urobí lávu, asi logicky. Aha, wow, ale to už je akože dosť veľký presah, ešte aj lava. OK, skúsime týchto TNT-čiek dať viacej. Wow. Ty kokos. No som si vedela, ako toto bude vyzerať na konci. No alebo že či aspoň toto celé bude, lebo sú tu aj silné TNTčka. OK. Toto TNTčko už bolo lepšie. Teraz dajme Disco TNT. No tak to musíme vyskúšať. Disco TNT, no to bude najlepšie. OK. Wow. Aha, yes, disco. Dun, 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 dun. Nádhera. A aj niečo urobí, nejaký výbuch, či iba... Takže všetko. Aha. No, toto bolo... Som čakal lepšie. Earthquake, no ty kokos. Healing TNT. OK, to vyskúšame. Vyzerá byť dobré. Aha, to by ma malo asi vyhealovať, len mám kreatív, takže nič moc, akože Gravity, Implosion, Polar, Proxy, no tak tu je toho riadne. Keď skúsime Gravity TNT, uvidíme, čo to bude. Ty kokos. Wow, čo nejak... Aha, ja mám Levitation. Skúsime si ich dať viac. Ty čak tu... Pekne. OK. Dá sa. Implosion. Polar TNT. Ten najlepšie si necháme nakoniec. OK. Však to nič... Kamo. Ja musím byť asi u toho. Aha. Jaj, pekne. Zaujímavé, počkaj, tak... Takže ja musím byť u toho, ale veď predtým sa to nespavnulo. Wow. Takže to robí takéto ľadové kocky, hej? Pekne. Zastojíš? Urobilo to. Ono to je nejaká bariéra, ale ono sa to... Ja musím do toho buchnúť, aby sa to zničilo. No,
OK, nejaké divné. Pekne už to tu vyzerá. No. Dobre. Rocket TNT. No, ty kokos. Wow. To vyzeralo akože... Dobre. Dáme si ich viac. Ty kokos, jak ohňostroj. No, akože dobre, toto je zatiaľ také najlepšie za mňa. Proxy TNT, jo, akože to už vyzerá silno. Skúsime to. Aha, OK. Zaujímavé, skúsime ich viac. Čo to urobí? A bum. Ty kokos. Wow, ale oni tie TNTčka vybuchujú vo vzduchu. Wow, ale OK, toto už bolo docela silné. A už to tu vyzerá... No, ale to bude ešte horšie vyzerať. OK, Shockwave TNT. OK, to bude... Vyzerá dobre. Wow. OK, to už urobilo dobrú akože dieru, takže počkaj. Dáme ich tu viacej. A zasa vo vzduchu to vybuchuje. OK. Pekne. Toto bolo dobré. Sonic TNT. Nič. Skúsim byť teraz u toho. OK, nič zaujímavé. Trapet TNT. Má to akože znak creeper. Wow! To som aj nemusel Však to, kamo, instantne buchlo. Však ja to tu dám. A ono to... No... Wow. Ty kokos. OK, toto je dobré. Tých si tu dáme troška viac. No, ale kamo, ono to hneď proste v sekunde to. No, už to tu vyzerá tá láva. Potom nakoniec si skúsime úplne všetky TNTčka 5 krát odpaliť. Takže na to sa tešte. Nether TNT. OK. Wow, že Blaze. OK, no tak toto... Tých si dáme troška viac a to už tu bude dobré akože vyzerať. Ty kokos. Wow. OK, už mi to začína lagovať. Kámo, to kto tu jak vyzerá? No počkaj, no tak tu musíme dať ešte jedno lava TNT. Kde je? Nech tu zaplaví ešte lavou. Aj tu. Nech to tu je celé od lavy. Lebo tu tak horí pekne, takže... No nádhera, už tu tečie lava. Dobre. Colossal TNT, ešte Toxic TNT. Skúsime. A už nám chýbajú... Toto Implosion, Colossal, Toxic a Ultra. A ešte Earthquake. Ešte skontrolujem pre istotu. OK. OK, skúsime Toxic. Aha. Tam je Poison alebo čo? No ja mám kreatív. OK, takže to nič moc. OK, Implosion TNT vyzerá, že brutálne cool. Skúsime. Uvidíme, čo to urobí.
O. Wow. Ty kokos, ono to kámo nasáva predmety. OK, počkej, tých skúsim viacer. No kámo, tak to vyzerá mega. OK. Máme tu Colossal, Ultra a Earthquake. Skúsime to Earthquake. No ešte zaplním aj tento Implosion. OK. Pozrite, čo robí to Earthquake. Ono to dalo toto... Počkaj. Týchto musíme vyskúšať. Ty... To mne trasie celú obrazovku. Prečo to ide do vzduchu? Kámo. Tak to vyzerá dobre. OK, toto je nejaké veľké. No, tak to si necháme na koniec. Ako posledné. OK, skúsime Ultra TNT. Jej, jedno najprv. To podľa mňa už bude akože silnejšie. Tak akože je, ale nie až tak. Skúsime ešte ich viacej, to už bude väčší výbuch. Wow, kámo. OK, no a Colossal TNT. To vyzerá nejaké veľké. Ja to zapalím. Bude to aj silné, či to je iba veľké? OK. No tak toto. Pekne. A na záver si, kámo, dáme, že 5 týchto. No, viac než 5. No a ja zdrham. A aby mi ty kokos to nedisconnectlo. OK, no tak mne to laguje strašne. Pekne, mne sa to celé zalagovalo. A ešte tu mám. Ty kokos, kámo. Aha, ono tu ešte aj pod vodou urobilo akú... No tak. No, ak ste si zapamätali, ako to vyzerá predtým. A no, teraz. Dúfam, že sa vám video páčilo. Skoro mi to tu vypadlo. Skoro ma to odpojilo. Pozrite sa, jak to teraz vyzerá. Predtým to bolo pekne rovné, no teraz a tá láva. A vidíme sa u ďalšieho dielu. Čaute.